ale ozaj banger, fakt. Dnes ti ukážem zmrzku, ktorú toto leto musíš vyskúšať. Sme na Hviezdoslavovom námestí v Bratislave a cca 2 minútky týmto smerom je najlepšia zmrzka. Let's go. Ideme do Kownu a to je hneď vedľa americkej ambasády, takže celkom po ruke. No a rád vidno už takto z diaľky, ale podľa mňa je toto známka kvality. Majú veľmi prísne príchute, fialka, pistácia, predtým tam mali aj popcorn, pavlovú tortu, no proste banger. Ideme dovnútra, zobrať si kopček za 3 € a rovno sa aj opýtať, že ako to vlastne vymýšľajú. Všetci spoločne, čo tu pracujú, tak majú nejaké nápady, niekedy nám nejaký zákazník povie, že niekde v zahraničí jedol nejakú a že či to nevyskúšame aj my spraviť a vyskúšame. Takže vám napadne a celý večer si áno, lámete hlavu. presne tak. No a z tých špeciálnych ja som si dal rúžu, líči a malinu. Takúto chuť som ešte fakt nemal. Strašne sviežo, super. Fialka teda, podobný vibe. Menej sladké. Toto mi niečo pripomína nejakú sladkosť z detstva, ale tiež super. Ale moja mi chutí viac. Jo, to je všetko, tak sa vidíme na zmrzke.